V dnešnom dieli gruzínskej série uvidíte Belgium. Nie som rasista, Nejaký Belgium. komiksový Mein Kampf. Tak by musel naháňať tu ako... Stalin. Čo, jak sa cítiš? Cítim sa ako konečne trošku civilizovaný človek. Aj keď samozrejme tá fyzická bolesť tam stále niekde je. Ale proste je tu civilizácia, je tu žijúce mesto, Tbilisi, hlavné mesto. Cítim sa ako znovu zrodený po tých 7 dňoch bez sprchy. Takže druhý do partie. Čo nám povieš k tvojim pocitom? Paráda. Tam typek normálne zvára. Len tak, že je asi tak pol hodina pred polnocou. Pekne, ne? Aj v pohode. Dobre, už sme hladní, ideme rýchlo, ponáhľame sa. Sme sa rozhodli ochutnať niečo aj z gruzínskej kultúry, takže sme skončili v takej reštaurácii, že Wendy's. To tu robí nejaký gruzínsky starý otec už od 18. storočia a sme na to veľmi zvedaví. Nemáme to na Slovensku, tak si objednal nejaký Big Black Burger a som veľmi zvedavý. Nie som rasista, takže som si obľúbil Big Black Burger. Celé to stálo 9,48. Veľmi improvizačný, zaujímavý spôsob robenia kávy cez servítku. A tu sa pripravuje voda na gauči. Ja to vyzerá jak tie polievky, čo dávajú na námestí Maratónu mieru. Si už ďalšie mlieko vypil? Ja. Akurát sme na ceste na Dead Gory pamätník. Zobrali sme si Bolta. Stal celkom povedem 10 eur na osobu, nás to vyjde cesta približne 1 hodina. Akurát sme prišli na pamätník Dead Gory, čo je nejaké bitky, neviem aké špecificky, v roku 1121. Škoda, že fúka, lebo fakt stade mať dronové zábery, to by bolo takisto nádhera, takisto jak z Kazbegy. Bohužiaľ nie je to veľmi možné. Smetiari v Gruzínsku majú osobného manažéra. Dá pozor na bezpečnosť práce. Testujeme gruzínske víno. Vlastne, ja tu mám džusík. Approved. It's good? Hey, what the fuck? Takže tu máme nejaké knižky a tak komiksový Mein Kampf, či v gruzínštine, nie je tu Stalin, Lenin, ďalší Stalin, môže byť. No akurát nám došlo kačapuri, už také presne, ak si viete predstaviť, jak vyzerá. S balíčkom v strede som to tak rozmiešal. Chvíľu som mal problém, jak to jesť, tak neviem, dúfam, že to robím dobre. Adrian, can you tell us what you have? I forgot the name of it. Doesn't matter, but describe what is it. So it's veal cooked with tomatoes and potatoes, I think. And it's very juicy and it's marvelous. It's shashushuli. Shashashuli, okay. Nice name. Yeah. Čakáme na moje. Čo nám k tomu povieš ku kačapuri, chutí ti to? Celkom je to dobré. Také veľmi zvláštne, určite niečo, čo proste na Slovensku nenájdeš. A je to dobré. Dostal som k tomu maslo, ale neviem, čo mám s ním robiť, akože proste už... Podľa mňa by si ho mal asi zjesť. Konečne náš posledný spoločník dostal svoje jedlo po asi 20 minútach, ale dostal za to milkshake, darček. Čiže starajú si o svoju reputáciu. Chcú veľmi, aby som bol trošku väčší, jak som Tak, áno. To není preto, akože hej, že prepáčte, ale nie. Tuto ide o kalórie,
Martin bude vypasený tlustý a oni potom tu tak uvaria a toto rozpredajú bezdomovcom. Nie, ale A čo to máš vlastne? Ja mám také kuracie mäso, veľmi jemné. Veľmi vymarinované v omačkách, sojovke, neviem, vo Worcesteri, v hocičom. Je to že vraj tiež gruzínske tradičné a je to so zemiakmi. Akože vyzerá to dosť dobre. Hej, si myslím, že dobre to je. Zatiaľ som koštoval len zemiak, hľadám také mäso. Ak sme si mysleli, že naozaj pivo bolo v Kazbegi, že 2,5 litra bolo za nejaké 2 eurá niečo, tak sa pozri tu. Nejaký Belgium. 3 litre. Za 2 eurá. Čo je sranda na Tbilisi, že najviac spokojné mesto to je úplne ráno, o 8. U nás bolo presne naopak. O 1, o 2 ráno tu proste chodilo milión aut, trubili tu, kričali, púšťali hudbu a teraz nič. Chceli sme ísť na vlak, ale zmeškali sme ho, lebo pani bola príliš pomalá a nesila nám dať lístky. 10 minút pred koncom už sa lístky dávať nedávajú, takže zastavil nejaký random čavo a pôjdeme s ním. Čo bude možno asi o niečo drahšie, nevyskúšame si ich vlaky, ale tak aspoň dačo. Sme v Gori. Toto je Stalinové múzeum. Tam bola jeho socha, jeho všetko. Stalin House. Pán, ktorý nás zobral za sebou autom, nám robí ako keby sprievodcu. Všade len Stalin, Stalin, Stalin. Ale zaujímavé je, že napríklad, zaujímavé. Proste celé toto múzeum funguje tak, že nie je to akéby hovorená pravda, dá sa povedať, ale je také ospevovanie toho Stalina. Aj tu to sú vlastne len hlášky a samé dobré veci o ňom, aký bol úžasný a skvelý a dá sa povedať, že celé je toto také. Napríklad Trocký, tu není, že skoro vôbec, bol spomenutý na jednom malom plagatiku a to je, že všetko. A to tiež len, neviem, taká nepodstatná osoba. Samé veci sú tu napríklad také, že tu sme našli vázu s československým erbom. Netuším, čo to má so Stalinom alebo s ničím spoločné. Napríklad nejaký mozaika z Tadžikistanu. Ale to je vlastne aj koniec tohto múzea. Celé je to vlastne len o Stalinovi. Je to celkom dosť zaujímavé. Určite niečo, čo si myslím, že asi nikde v Európe sa nedá vidieť. Také, dá sa povedať, stále propagandistické múzeum. V Stalinovom vlaku sme. Dostali sme sa do vlaku osobného vozňa Josipa Stalina. Toto je kuchyňa, to je prvá miestnosť. Pomaličky ďalej. To je kitchen? Ja. Neviem, bál sa lietať. Nikdy neletel. Škoda, že sa nedá ísť tam ďalej. Možno sa dá z druhej strany. OK. Kúpeľňa prepojená s týmto. A už len taká obývačka, rokovacia sála. Asi veľa ľudí na to lezie, no. Vchádzame do tbiliského metra. Sme veľmi zvedaví, ako bude vyzerať. Či sa bude viacej podobať nejakému New Yorku, alebo Istanbulu, alebo Moskve, alebo možno Prahe, Budapešti. Prekvapil nás eskalátor, ktorý je na začiatku o dosť rýchlejší ako u nás. A ideme teraz z staničného námestia na hlavné námestie Slobody. Pekne rozpísané stanice, našťastie aj v latinke. No, je to také obyčajné celkom. Tento vlak nás stál, alebo toto metro nás stalo iba 50 centov.
Práve sa nachádzame na veľmi modernom moste v Tbilisi. Tam na nás dozerá Mother of Georgia. Martin? Martin. Martin? Martin. Martin. Yeah. You got it. This is Tomu sa hovorí, keď ťa vypne. Úplne v strede mosta, úplne v strede. Skoro to má vymerané. Nechcel by si ísť na loď? Hej, chcel by som ísť na loď. Chcel by si ísť na loď, ne? Vlastne by som chcel ísť na loď. Do you wanna go on a boat? Sme na lanovke. Ideme tak, kde hore tam, kde je Mother of Georgia. Akorát bude západ slnka. Veríme, že bude krajší ako tu ešte z hora. Šimon samozrejme fotí. Akože vyzerá to dosť dobre. Oh yeah, look behind. Do videa by som rád povedal, že ako čo sa týka veľkých miest, nie je podľa mňa veľa lepších vecí, ako skoro, čo môžeš mať pri každom meste, ako je proste nejaký výhľad na nočné mesto. To mám strašne rád. Čiže keď to má takú dominantu, ako je tento ortodoxný kostol. A keď máš možnosť nejakého takéhoto tu celkom úžasného výhľadkového bodu, ktorý veľa plochých miest Ja som veľmi spokojný. neposkytuje. Čo je viac priemerný pohľad v Tbilisi o 1 ráno. Kam nás Google mapy zaviedli? Viac to vyzerá ako opustené niečo, ako z hororu. Bál by si čo, hej? That one is Bál by si. Oh. No. Počkej. A jak sa kola? 30 centov, 33 centov. Dobre, ne? Toto mlieko inak stalo, že 2 ečka. Mlieko je strašne drahé. Dobre? Za 33 centov. Ukáž, môžem. Lepšie ako šofokola určite. Už ideme naspäť smerom na Kutaisi Airport na náš let. Divnú zmrzlinu. Veľmi prakticky balená. Á, takto, už to chápem. Môže byť, ne? Povedz, koľko ťa to stálo? 50 centov na pumpe. Je celkom dobré. Je to tak koš. Až tam boli bedne vzadu. Opäť kačapuri, druhá šanca. Minulé mi z neho zle bolo, asi taký pokazený sír tam bol. A teraz na letisku to stálo len o euro viac, takže si dám ešte raz. Ono by to bolo dobré, len ten sír bol asi pokazený, takže ešte deň na to mi bolo zle z toho.
Zatiaľ vyzerá v pohode. Uvidíme. Dobre. No je už konec. Balenie batožiny číslo 2. Prvá vrstva, folia je tam. Teraz paska. Snad to bude držať tak jak minule. No ideme zase na to. Si Martin vlastne. Nie také one zavazadlo. A už sa vracia. Asi ho poslali one. Nie asi, ale určite na nadrozmernú batožinu tam. Všetko pôjde, ne? To pôjde, nevieš prečo tu mám napísané, že Ivan. Že Bratislava Ivan. To ja som si zmenil meno Asi aj. nedávno. Martin Mostnaček s Ivanom. Aha, čo to je? To je voda minerálna v kelinku. Ja si myslel, že to je jogurt, vieš, ako čo one bezdomovci kupujú. Letisko, Gruzínsko, alkohol s alkoholom, víno s vínom. Tak pomaličky, koniec tripiku. Posledné chvíle v Gruzínsku. Lietadielko, zase výzer samozrejme. Začína byť nie, že pochmúrna atmosféra, ale už proste to končí. Táto anabáza. Ale pôjde, budú ďalšie a lepšie. Budú. Ale bolo to úžasné. Myslím, že sa dačo stalo a typek by musel naháňať tu ako... Batožina na 250. kolečku, už asi. Koľko sme tam boli? Asi hodinu. Treba si vybaviť nové občianske toto s tým biometriou. Tretie ráno trošku ťažšie to bude, jak keď sme odchádzali. Tak kde ku stoličkám tak. Aj, tam poď. Ja si ponosím kus. Ďalšia cesta je úspešne za nami. Všetko možno neprebehlo tak, jak sme mysleli, ale všetko prebehlo celkom, si myslím, že dosť dobre. A s výsledkom sme dosť spokojní. A určite sa vidíme pri ďalšom niečom. A si myslím, že kľudne ešte viac šialenom. Tak ako aj tento rok to bol nejaký taký step up, tak to bude aj ďalší. Dúfajme.